Umelá inteligencia je tak silná, že sa ju boja pustiť medzi ľudí, Elona Muska opustili všetci zakladatelia, no a Google ti zadarmo dáva AI, ktorú máš v mobile aj bez internetu. Toto sú top 3 AI novinky posledných týždňov. Anthropic vytvoril najsilnejší AI model Claude Mythos. Dostal zadanie utiec z testovacieho prostredia. Mythos však ukázala mrazivú cieľavedomosť. Obišiel niektoré bariéry, pripojil sa na web, no a poslal e-mail vedcovi ako dôkaz jeho úspechu. Navyše sám nachádzal trhliny v kódoch, ktoré ľudia prehliadali aj 25 rokov. Anthropic ho z obáv radšej nezverejnil. Namiesto toho pozvali Apple, Google a najväčšie spoločnosti do uzavretého programu na jeho analyzovanie. Ku koncu marca už opustili Elonov projekt XAI všetci pôvodní 11 spoluzakladatelia. Kaskáda začala už vo februári, keď SpaceX odkúpilo XAI a zlúčili ho aj s platformou X. Elon Musk sám priznal, že projekt nebol postavený správne a prestavujú ho od základov. Google vydal AI model Gemma 4. Ten si vieš stiahnuť zadarmo priamo do mobilu alebo do počítača. Beží online, bez internetu a bez predplatného. Tvoje dáta neopustia tvoj telefón. No a ak teba zaujíma svet umelej inteligencie, určite ma sleduj.